Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 3 životy, žiadnu nápovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Skriptórium. Dielňa, písarská dielňa. El Castillo. El Castillo. Mexiko. Ale, bat. Nobelová cena mieru Masaryk. 10 krát, ale by som dal, že ani 1 krát. 17 krát. Tak to som teda netušil. Rusalka Drožak. Aké číslo bude miesto? To vzniká 7 plus 16, 23. Takže krajné a stred. 35. 22 plus 13 je 35. Čo sem nepatrí. Tie čerešne rovnakým smerom otočené. Aj tu sú rovnaké. Tie obločíky tuto príliš vyskakuje. Dal by som C-čko. Šanca získať 3 životy. 4 ťažké, no. Všetky súdy. Beagle. Beagle, beagle. Dal by som Spojené kráľovstvo. Fialová, modrá, zelená. Fialová, modrá. Fialová, modrá, zelená. A modrá, fialová. Modrá, zelená, modrá, žltá, čierna, trojka. Malo by to byť tak, trojka. Hlavový nerv. Blúdivý nerv, keď blúdi, tak asi bude dlhý.